parku Luník 9 a tešíme sa na stretnutie s pápežom Františkom, ktoré sa uskutoční dnes, 14. septembra. Je útorok, pracovný deň a hostia pomaly prichádzajú na toto sídlisko. My sme sa vybrali z Liptovského Mikuláša, pretože návštevu Svätého Otca podporujú 3 občianske združenia z Liptova. Je to Spoločnosť Slovensko-indického priateľstva, občianske združenie JESKO, jednotlivci a skupiny občanov, a tiež občianske združenie Slovenská sieť proti chudobe. Budeme čiastočne zaznamenávať reakcie Rómov, ako sa budú chovať pri liturgii pápeža. Bude to polhodinová omša a má sa na nej zúčastniť približne 5000 ľudí. Takže sa tešíme a uvidíme, ako nám vyjde tento náš kamerový záznam. Tak môžem vidieť stupenku? Tak dobre, páči sa, to je pre vás test DNA doma, urobíte si ho cez víkend, áno? Či ste niečo nechytili? Aký to je test? O kooptácii. To návod, ako si ho spraviť, máte vo vnútri, je tam presný popis, čo? Sabe me criava, me romegna me natica, oi li terge a chavor legeja, oi li terge a chavor legeja, e mi dai mangi peggia, oye me te na pia, sare me te na pia, mi romegni manuia. Sare merte na pia mi romeni manuja. Hey, di ai na la na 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 na. Di no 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 na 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 na. Sai na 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 na. Sai na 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 na. Ai da la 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 la. Hey. Salve criava, la romegna me la dica, oi li terge a chavore legeja, mer oi li terge a chavore legeja, e mi dai manche peglia, sarmette da pia, oi mette na pia, mi romegni manuia. Sara mette na pia mi homini manuia. Hey, di ai ti bolo ti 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 da na na na. Ai ti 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 na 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 na. Hey, shine ai na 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 na. Ai da na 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 na. Ai nai na na na. Shalom te na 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 na. Hop hop ti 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 ti. Ti lo pi tomo no mo ti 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 tomo no ti ti. Alama te na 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 na. Shalom
všetci! Poďme kráčať za Bohom. Poďme ho nasledovať. Ave Salvador, Ave Salvador. Ave Salvador. Už uvidíme sami. Veľmi vám prajem, aby sme mali otvorené srdcia a aby keď Svätý Otec príde k nám na toto vedľajšie pódium, aby sme ho naozaj s otvorenou náručou prijali. Veľká vďaka za všetko. Pápež je tu s nami, pretože on nás miluje. Amaro Papežis! Drahý náš Svätý Otec, dovolte, aby sme vám v krátkosti predstavili duchovnú službu pre rómsku komunitu na Slovensku a zároveň poďakovali všetkým, ktorí sa do nej akýmkoľvek spôsobom zapojili. V širšom rozsahu sme ju začali ponúkať až po roku 1989, keď padol komunistický režim vo východnej Európe. Vo viacerých lokalitách vzniklo niekoľko pastoračných centier. Svoju prvotnú inšpiráciu sme hľadali v zahraničí, Poľsku, Maďarsku i v Taliansku. A čerpali sme aj z nebojacnosti niektorých našich kňazov, ktorí počas totalitného režimu mali odvahu riskovať
a ísť na perifériu chudobným. Medzi Romami som prežil 30 rokov, z toho 8 priamo tu, na tomto sídlisku. Naša salesianská misia začala na tomto mieste v roku 2008. Po roku bývania v spoločnom bytovom dome sme sa presťahovali do novo vybudovaného domu. Postupne sa postavil kostol zmrtvých stáleho Krista a oratórium. Počas týchto rokov nám v našej misii pomáhali laickí dobrovoľníci zasvetení, podobne aj v iných rómskych osadách na Slovensku. Sú to ľudia veľkodušní a nezištní, často nedocenení a nepochopení, niekedy odmietnutí. Patria k ním ľudia rôznych profesí, ako sú učitelia, katecheti, sociálni, zdravotní či komunitní pracovníci. Za ich čas, lásku a nezištnosť im patrí veľká vďaka. Chceme sa poďakovať aj všetkým zamestnávateľom, ktorí ponúkajú Rómom prácu za primeranú a pravidelnú mzdu, čím im pomáhajú k dôstojnému životu a integrálnemu rozvoju. Veľká vďaka patrí aj všetkým adoptívnym rodičom, ktorí prijali do svojich rodín rómske dieťa. Ďakujeme všetkým zasveteným z rómskeho národa, ktorí boli ochotní odpovedať na Božie volanie. Vážime si aj odvahu tých, ktorí žijú v miešaných manželstvách a tak búrajú predsudky a stereotypy v našej spoločnosti. Viacerí Rómovia, vďaka poznaniu a prijatiu Ježiša Krista, sa rozhodli žiť nový život. Katolícka cirkev pre nich robí veľa, aj keď je toto úsilie cirkvi často zo strany štátu nepovšimnuté a premlčané. Veríme, že vaša prítomnosť, Svätý Otec, na tomto mieste prispieje k tomu, aby sme všetci dosiahli väčšiu jednotu napriek rozdielnosti, aby sme kráčali po ceste k pokojnému spolužitiu cez vzájomnú úctu, zmierenie a odpustenie. V súčasnosti na tomto sídlisku pôsobia moji 4 spolubratia. V iných lokalitách na periférii žijú ďalší misionári a misionárky. Usilujú sa prinášať týmto našim bratom a sestram pokoj, priateľstvo a nádej. Svätý Otec, ako prejav našej vďačnosti vám chceme darovať miniatúru reliefu zmrtvých stáleho Krista, ktorý sa nachádza tu v našom kostole, a obrazy blahoslavených rómskych učeníkov Emílie a Zefirína. Svätý Otec. Cari fratelli e sorelle, buon pomeriggio. Vi ringrazio per l'accoglienza e per le vostre parole affettuose. Gian ha ricordato quello che vi disse San Paolo VI. Voi nella Chiesa non siete ai margini, voi siete nel cuore della Chiesa. Nessuno della Chiesa deve sentirsi fuori posto o messo da parte. Non è solo un modo di dire, è il modo di essere della Chiesa. Perché essere Chiesa è vivere da convocati di Dio, è sentirsi titolari nella vita, far parte della stessa squadra. Sì, perché Dio ci desidera così, ciascuno diverso ma tutti uniti attorno a Lui.
il Signore ci vede insieme tutti e ci vede figli, a sguardo di padre, sguardo di predilezione verso suo figlio. Se io accolgo questo sguardo su di me, imparo a vedere bene gli altri, scopro di avere accanto altri figli di Dio che riconosco fratelli. Questa è la Chiesa, una famiglia di fratelli e sorelle con lo stesso Padre, il quale ci ha dato Gesù come fratello perché comprendiamo quanto Lui ama la fraternità e desidera che l'umanità intera diventi una famiglia universale. Voi nutrite un grande amore per la famiglia e guardate alla Chiesa a partire da questa esperienza. Sì, la Chiesa è casa vostra, perciò vorrei dirvi con il cuore: siete benvenuti, sentitevi sempre di casa nella Chiesa e non abbiate mai paura di abitarci. Nessuno tenga fuori voi o qualcun altro dalla Chiesa. Drahí bratia a sestry, dobré popoludnie. Ďakujem vám za prijatie a za vaše láskavé slová. Ján pripomenul, čo vám povedal svätý Pavol VI. Vy v cirkvi nie ste na okraji. Vy ste v srdci cirkvi. Nikto v cirkvi sa nesmie cítiť mimo alebo daný nabok. Nie je to len spôsob vyjadrovania, je to spôsob bytia cirkvi. Pretože byť cirkvou znamená žiť ako povolaný Bohom. Znamená to cítiť sa byť vlastníkmi života, byť súčasťou rovnakého tímu. Áno, pretože Boh si nás takto praje. Každého iného, ale všetkých zjednotených okolo Neho. Pán nás vidí spolu. A vidí nás ako deti. Má pohľad Otca, pohľad zaľúbenia v každom dieťati. Ak príjmem tento pohľad na seba, naučím sa vidieť dobre ostatných. Zistím, že mám vedľa seba ďalšie Božie deti a uznávam ich ako bratov. Toto je cirkev, rodina bratov a sestier s tým istým Otcom, ktorý nám dal Ježiša za brata, aby sme pochopili, ako veľmi miluje bratstvo. A túži potom, aby sa celé ľudstvo stalo univerzálnou rodinou. Vy živíte veľkú lásku a úctu k rodine a pozeráte sa na cirkev na základe tejto skúsenosti. Áno, cirkev je domov, je to váš domov. Preto by som vám chcel zo srdca povedať, ste vítaní. Cíťte sa vždy v cirkvi ako doma a nikdy sa nebojte v nej žiť. Nech nikto nenecháva mimo cirkvi vás alebo niekoho iného. Gian, mi hai salutato con tua moglie Beata. Insieme avete messo il sogno della famiglia davanti alle vostre grandi diversità di provenienza, di usi e costumi. Più di tante parole è il vostro matrimonio a testimoniare come la concretezza del vivere insieme può far crollare tanti stereotipi che altrimenti sembrano insuperabili. Non è facile andare oltre i pregiudizi, anche tra i cristiani. Non è semplice apprezzare gli altri, spesso si vedono in essi degli ostacoli o degli avversari e si esprimono giudizi senza conoscere i loro volti e le loro storie. Ma ascoltiamo che cosa dice Gesù nel Vangelo. Non giudicate. Il Vangelo non va addolcito, non va anacquato. Non giudicate, ci dice Cristo. Quante volte invece non solo parliamo senza elementi o per sentito dire, ma ci riteniamo nel giusto quando siamo giudici rigorosi degli altri, indulgenti con noi stessi, inflessibili con gli altri. Quante volte i giudizi sono in realtà pregiudizi, quante volte aggettiviamo e sfigurare con le parole la bellezza dei figli di Dio, che sono nostri fratelli. Non si può ridurre la realtà dell'altro ai propri modelli preconfezionati. Non si possono schematizzare le persone.
Anzitutto, per conoscerle veramente bisogna riconoscere che ciascuno porta in sé la bellezza insopprimibile del Figlio di Dio in cui il Creatore si rispecchia. Ján, pozdravil si ma so svojou manželkou Beatou. Spoločne ste postavili rodinný sen pred vaše veľké rozmanitosti pôvodu, zvyklostí a zvykov. Viac ako mnoho slov, práve vaše manželstvo svedčí o tom, ako konkrétnosť spoločného života môže zbúrať mnoho stereotypov, ktoré sa inak zdajú byť neprekonateľné. Nie je ľahké prekonať predsudky, ani medzi kresťanmi. Nie je ľahké oceniť ostatných. Často v nich vidíme prekážky alebo protivníkov a vynášajú sa súdy bez toho, aby sme poznali ich tváre a príbehy. Počúvajme však, čo Ježiš hovorí v Evanjeliu. Nesúďte. Evanjelium nesmie byť osladzované ani zriedené. Nesúďte, hovorí nám Kristus. Koľkokrát naopak nie len hovoríme bez základu alebo z počutia, ale považujeme sa za spravodlivých, keď sme prísnymi sudcami ostatných. Zhovievaví k sebe, neoblomní k ostatným. Ako často sú súdy vlastne predsudky, ako často si to zamieňame. Je to znetvoriť slovami krásu Božích detí, ktorými sú naši bratia. Nemožno redukovať realitu toho druhého na vlastné, vopred pripravené modely. Nemožno dávať ľudí do schém. Predovšetkým, aby sme ich skutočne poznali, musíme ich uznávať. Uznať, že každý v sebe nosí nepopierateľnú krásu Božieho dieťaťa, v ktorej sa odzrkadľuje Stvoriteľ. Cari fratelli e sorelle, troppe volte voi siete stati oggetto di preconcetti e di giudizi impietosi, di stereotipi discriminatori, di parole e gesti diffamatori. Con ciò tutti siamo divenuti più poveri di umanità. Quello che ci serve per recuperare dignità è passare dai pregiudizi al dialogo, dalle chiusure all'integrazione. Come fare? Nicola e René ci avete aiutato. La vostra storia d'amore è nata qui ed è maturata grazie alla vicinanza e all'incoraggiamento che avete ricevuto. Voi siete sentiti responsabilizzati e avete voluto un lavoro, vi siete sentiti amati e siete cresciuti con il desiderio di dare qualcosa di più ai vostri figli. Drahí bratia a sestry, príliš často ste boli predmetom predsudkov a nemilosrdných súdov, diskriminačných stereotypov, hanlivých slov a gest. Vďaka tomu sme sa všetci stali chudobnejšími v ľudskosti. Na obnovu dôstojnosti potrebujeme prejsť od predsudkov k dialógu, od uzavretia k integrácii. Ako to však urobiť? Nikola a René, pomohli ste nám. Váš príbeh lásky sa narodil tu a dozrel vďaka blízkosti a povzbudeniu, ktoré ste dostali. Cítili ste sa posilnení a chceli ste prácu. Cítili ste sa milovaní a vyrastali ste s túžbou dať svojim deťom niečo viac. Così ci avete dato un messaggio prezioso. Dove c'è cura della persona, dove c'è lavoro pastorale, dove c'è pazienza e concretezza, i frutti arrivano. Non subito, col tempo, ma arrivano. Giudizi e pregiudizi aumentano solo le distanze. Contrasti e parole forti non aiutano. Ghettizzare le persone non risolve nulla. Quando si alimenta la chiusura, prima o poi divampa la rabbia. La vita per una convivenza pacifica è l'integrazione. È un processo organico, un processo lento e vitale che inizia con la conoscenza reciproca, va avanti con pazienza e
que guarda il futuro. E a chi appartiene il futuro, possiamo domandarci a chi appartiene il futuro? Ai bambini. Sono loro a orientarci. I loro grandi sogni non possono infrangersi contro le nostre barriere. Essi vogliono crescere insieme agli altri, senza ostacoli, senza preclusioni. Meritano una vita integrata, una vita libera. Sono loro a motivare scelte lungimiranti, che non ricercano il consenso immediato, ma guardano all'avvenire di tutti. Per i figli vanno fatte scelte coraggiose, per la loro dignità, per la loro educazione, perché crescano ben radicati nelle loro origini, ma al tempo stesso senza vedere preclusa ogni possibilità. Tak ste nám zanechali vzácny odkaz. Kde je starostlivosť o osobu, kde je pastoračná práca, kde je trpezlivosť a konkrétnosť, tam prichádza ovocie. Nie hneď, časom, ale príde. Súdy a predsudky len zväčšujú vzdialenosti. Kontrasty a silné slova nepomáhajú. Dávať ľudí do gét nič nerieši. Keď sa posilňuje uzavretosť, skôr či neskôr vzplanie hnev. Cesta k pokojnému spolužitiu je integrácia. Je to organický, pomalý a vitálny proces, ktorý začína vzájomným poznaním, trpezlivo pokračuje a pozerá sa do budúcnosti. A komu patrí budúcnosť? Deťom. Oni nás majú zorientovať. Ich veľké sny sa nemôžu zlomiť o naše bariéry. Chcú rásť spolu s ostatnými, bez prekážok a zabraňovania. Zaslúžia si integrovaný a slobodný život. Práve oni motivujú prezieravé rozhodnutia, ktoré nehľadajú okamžitý súhlas, ale pozerajú sa do budúcnosti každého. Kvôli deťom treba robiť odvážne rozhodnutia, pre ich dôstojnosť, kvôli ich vzdelaniu, aby vyrastali dobre zakorenené vo svojom pôvode, ale zároveň bez toho, aby videli každú možnosť ako vylúčenú. Ringrazio chi porta avanti questo lavoro di integrazione che oltre a comportare non poche fatiche a volte riceve pure incomprensione e ingratitudine, magari persino nella Chiesa. Cari sacerdoti, religiosi e laici, cari amici, che dedicate il vostro tempo per offrire uno sviluppo integrale ai vostri fratelli e sorelle. Grazie. Grazie per tutto il lavoro con chi è al margine. Penso anche ai rifugiati, ai detenuti. A questi in particolare e a tutto il mondo carcerario esprimo la mia vicinanza. Grazie, Don Peter, di averci parlato dei centri pastorali, dove non fate assistenzialismo sociale, ma accompagnamento personale. Grazie a voi salesiani, andate avanti su questa strada che non illude di poter dare tutto e subito, ma è profetica, perché include gli ultimi, costruisce la fraterna semina della pace. Non abbiate paura di uscire incontro a chi è emarginato, vi accorgerete di uscire incontro a Gesù. Egli vi attende dove c'è fragilità, non comodità, dove c'è servizio, non potere, dove c'è da incarnarsi, non da compiacersi. Lì è Lui. Ďakujem tým, ktorí vykonávajú túto integračnú prácu, v ktorej sa, okrem toho, že vyžaduje nemálo úsilia, niekedy dostane aj nepochopenie a nevďačnosť, dokonca a zdá aj v cirkvi. Drahí kňazi, reholníci a laici, milí priatelia, ktorí venujete svoj čas tomu, aby ste svojim bratom a sestrám poskytli všestranný rozvoj, ďakujem. Ďakujem za všetku prácu s tými, ktorí sú na okraji. Myslím aj na utečencov a väzňov. Zvlášť im, ako aj celému väzenskému prostrediu, vyjadrujem svoju blízkosť. Ďakujem, Don Peter, za to, že ste nám povedali o pastoračných centrách,
kde nerobíte sociálnu starostlivosť, ale osobné sprevádzanie. Ďakujem Salesiánom. Pokračujte na tejto ceste, ktorá nevytvára ilúziu, že môže dať všetko a hneď, ale je prorocká, pretože zahŕňa najmenších, buduje bratstvo, zasieva pokoj. Nebojte sa výjsť v ústretí marginalizovaným. Zistíte, že idete v ústretí Ježišovi. On vás očakáva tam, kde je krehkosť, nie je pohodlie, kde je služba, nie je moc, kde ide o vtelenie sa a nie o potešenie. Tam je on. E invito tutti voi ad andare oltre le paure, oltre le ferite del passato, con fiducia, passo dopo passo, nel lavoro onesto, nella dignità di guadagno quotidiano, nell'alimentare la fiducia reciproca e nella preghiera gli uni per gli altri, perché è questo che ci orienta e ci dà forza. Vi incoraggio, vi benedico e vi porto l'abbraccio di tutta la Chiesa. Grazie. Paligrafo. A všetkých vás pozývam, aby ste prekonali strach, rany minulosti s dôverou krok za krokom. V poctivej práci, v dôstojnosti zarábania si na každodenný chlieb, v budovaní vzájomnej dôvery. A v modlitbe za seba navzájom, pretože to je to, čo nás vedie a dáva nám silu. Povzbudzujem vás, žehnám vám a prinášam vám objatie celej cirkvi. Ďakujem. Palikerav. Tutti insieme, ognuno nella propria lingua, preghiamo Padre nostro. Všetci sa modlíme teraz, každý vo svojom jazyku. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Dominus Vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Viva Papa! Žije František! Máme vás rádi! Ktorý sa nemení, ktorý je stále ten istý.